Kámo, raz mi, že nahráva, kde sa vloh to nahráva. Takže, ok, čaute ľudia, ja vás tam u ďalšieho videa z CSK. Toto už je dosť rozohratá, no akože nie dosť, akože to už rozohratá hra a natáčam to preto, lebo máme v týme cheatera, tak som vám to chcel natočiť. Hrám tu aj s Matým, ja neviem, či vy ho budete počuť, ale asi hej. Tak pozdrav, teda ak vy ho počuť. Vyhrávame každé kolo, samozrejme. Matý, ale natáčam. Takže tak, tento oranžový, tento typek je cheater, tento. Kámo, jasne, ja nechcem zase báť, sa mi neoplatí. Jasné. Jasné. Teraz som dal krásnu hlavu. Ten typek hrá AWPčko, on úplne s ním brutálne cheatuje. On má wallhack ešte dokonca, no jasné. Lebo náš enemy napísal, že to natáča na YouTube, tak som rovno ja zapol nahrávanie. A som zvedavý, ako to dopadne, asi logicky podľa mňa vyhráme. Are you cheating? Proste, kámo, tu sa to proste, keď nemáte premiér, tak proste na kompetitíve sa to furt stáva, že nájdeš takého cheatera. Máme cheatera v týme, takže to vyhráme, nebolo nič. Ako, ja sa tým nechválim, no to nie sa tým chválim, ale ja nemám rád cheaterov, aj keď mám v týme, ja kľudne som schopný aj ho reportnúť. Ale bojím sa na neho dať report, lebo tak... Aby mi to nevrátil proste, ale... Fakt kľudne reálne, nemám s tým problém, a sa ti ukážem, mám sem jeho meno. Toto je tento typek. To. Kľudne... Kľudne, ak chcete... Môžete repo... Kamo! Začne ma chce kiknúť? Kamo... Ja som teraz vravil, že ho nebudem radšej odkikovať, aby on mne nekikol. A on ma zrazu ide kikovať. Tere. No ale to neviem ani skočiť. Proste kámo, prečo sa nám dal volt kick, čo mu hrabe? Bredet. Čo tam spamuje ten typek, čo mu je? Keď máme cheatera v týme, sa nám dobre hrá, akože ja sa tým nechválim, ako som vravel, ale proste tak... Kamo, ja mu napíšem, že... Čo retard, kamo? Sorry, ale tak čo robí? Čo? Akože ja točím na YouTube, takže podľa toho. Dead, dobre. Dead. To bol krásny pík. Kámo, toto auto je mega hra, ja budem mať asi MVP na tejto hre. No jasne, že budem mať MVP, kámo, ja som dal 4 killy. To je vlastne skoro celý tým. To bola brutálna hra, kámo. Wow, kámo, proste. Som rád, že som to natáčal, ľudia, to bolo extrémne. Ja som si, kámo, ešte dneska stiahnuť ten Medal TV. Ja som to zabudol, kámo, škoda, že nemám stiahnutý Medal TV.
ten, viete čo je asi Medal TV. Že by to malo presne akurát proste uložené a akože, ako dobrá som, že to mám vo videu. Dobre, teammate, pekne cheatuj si ďalej. Dead. Proste... Teď tu skapal, nie to teammate skapal. Dobre. Kámo, nám nespamuje ten kanát, či jak sa volá. Ja ani vyplne kúpujem, lebo ja vôbec neviem hrať AWPčko. Jasné. Ale ten nebol cheater, ten mi dal pekný pík, ale... To nepodozrivý riadne. Jasné, kamo. Ne, nič nebudem písať. Vlastne Matio asi vy poznáte z mojich starších asi ročných videí dozadu. Kamo, to sú úplne retardi, oni proste hitujú teammateov. Jasne, tento cheater, kamo, ja ho zabijem tomu. Kamo, on je úplný retard, lebo každého zabíja proste, dáva... To proste mohli byť aj free killy proste moje, ale nie, lebo teammate má cheaty. No áno, bodaj by ste ho aj zabili, má 1 HP, tak bodaj by ste ho aj zabili. Hral von, ako sa nám dobre hrá. Kamo, to je... Ten kanál ešte ako dlho ide spamovať, ak sa môžem spýtať. Dobre, aby ste vedeli, akože aby ste vedeli, ktorý je Mati, tak on je ten, vedľa mňa ten z Tizy, Toto je Mati, hej, aby ste vedeli. Proste, kamo, cheater, proste, kamo, a ten kanát nech spamuje, proste, čo mu je, more? On asi dostal podľa mňa autistický záchvat. Dobre, teammate predo mňa sa obchaj, ale keď ja killnem, tak... Chicken Nugget, to je podľa mňa ďalší cheater, si myslím. Ale to je aspoň náš teammate. Tu všetci cheatujú, proste to ja... Proste to taký nemáš premiér, tak to proste vyzerá takto. To je kompetitív, toto kebyže máme premiér, tak tu nemáme ani... Lebo proste ono na premiér je menej cheaterov, preto lebo je to platené a väčšinou tí ľudia proste keď si kúpiš ten premiér, tak logicky nie to sa s neho bank, keď si ho kúpil proste. To je logické, ale proste toto je free lobbyčko. Preto na tom ono je menej cheaterov, proste tí ľudia proste nechcú, aby dávali bany z tých premiérov, lebo jedna vec stojí to peniaze. Ravon, vyhrali sme. Proste hrali sme proti cheaterom. Takže, kamo,
Vyhrali sme. Ja mám koľko? Ja mám 7 kg, to je v pohode. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.